Ako sa prihlásim na portál HHKR? Pozrime sa, ako sa môžete prihlásiť do portálu HHKR. Predvolená možnosť je prihlásiť sa pomocou e-mailu a hesla. Ak sa však študenti potrebujú prihlásiť rýchlejšie alebo je pre nich nepohodlné pamätať si prihlasovacie údaje, môžu sa prihlásiť pomocou QR kódu. Jednoducho ho naskenujú prostredníctvom webovej kamery. Ako získať QR kódy, si ukážeme neskôr. Ak potrebujete rýchlo prihlásiť viac študentov a nemajú QR kódy, môžete pre nich vytvoriť dočasný kód. Pomocou neho sa študenti jednoducho prihlásia na portál. Nezabudnite však, že prihlásenie je anonymné a po odhlásení sa výsledky študentov na portáli neuložia. Ako vytvoriť prihlasovacie QR kódy? Prihláste sa na portál, otvorte nastavenia svojho profilu. Vyberte kartu užívateľa. Zo zoznamu môžete vybrať konkrétneho študenta a stiahnuť jeho prihlasovací QR kód. Môžu si ho uložiť do telefónu alebo prípadne vytlačiť. QR kódy môžete vytvárať aj hromadne. Vyberte relevantných študentov. Vyberte tlačidlo možnosti a vyberte možnosť. Ak chcete QR kódy poskytnúť študentom samostatne, stiahnite ich jednotlivo. Alebo druhá možnosť, stiahnuť QR kódy na tlač, kde ich budete mať všetky spolu na jednom hárku. Takto si môžete vytlačiť výsačky, prípadne nálepky. Ako vytvoríte dočasný prihlasovací kód? V nastaveniach vyberte kartu prístupové kódy a kliknite na tlačidlo Vygenerovať kód. Ten sa zobrazí medzi aktívnymi kódmi, kde ho môžete premietnúť na projektore pre celú triedu. Ak časová platnosť kódu nie je dostatočná, kliknite na tlačidlo Predĺžiť.